Želám vám všetkým krásny deň. Moje meno je Sisa a v tomto videu vám poviem všetky ponuky, ktoré sa nachádzajú v časopise Business and Beauty. Toto je časopis, ktorý nekúpite v žiadnom novinovom stánku, ani v obchode, ani v trafike. Je to časopis, ktorý vám príde s vašou objednávkou v vašom balíku. Ak ste robili objednávku v katalógu číslo 2, tak ho tam máte. A ak ste nerobili objednávku, tak smola, nemáte. No ale nič sa nedeje, pretože môžete si pozrieť toto video, v ktorom vám rýchlo prelistujem ponuky, ktoré sa nachádzajú v tomto časopise, lebo každej jednej ponuke, ktorá sa nachádza v tomto časopise, sa budem ešte špeciálne venovať v ďalších videách. Takže poďme teda rýchlo na to. No a ako začať? No predsa od konca. Ideme teda od konca a tam je super ponuka pre poradcov. Toto sú tri novinky z katalógu číslo 4, ktoré môžete získať len za 11,99. V tejto ponuke môžete tú ponuku využiť iba jeden jediný krát a v tejto ponuke sa nachádza nový rúž na pery, potom je tam krycí AZ krém, ktorý je fantastický, budete vidieť v ďalšom videu, ktoré nahrám, pretože je výborný, a potom je tam sprejový antiperspirant pre mužov. Toto sú novinky z katalógu 4 a za 11,99. Skúste, je to super. A zabudla som, že ešte tam sú aj katalógy a vzorky. Takže tak. No a poďme teda po poriadku, ako poriadne ženy. Poriadne ženy od začiatku. No a ideme na prvé top ponuky, ktoré sa tu nachádzajú. Je ich tu viac, ja som vybrala pre vás 3. Ktoré sú fakt výborné a ktoré ja používam. V prvom prípade, ktorým začnem, a to je moja top jednotka, je toaletná voda Eclat Weekend. Je to moja srdcovka už niekoľko rokov. Ja, a viete čo? Teraz vám to nepoviem. Nepoviem vám o nej viac, ale pozrite si ďalšie video, ktoré nahrám, pretože táto voňa je pre mňa nezabudnutelná. Používam ju a v čom je úžasná, sa dozviete v mojom ďalšom videu. Ďalším top produktom, ktorý sa v katalógu číslo 3 nachádza a úplne na konci katalógu, je tento krycí krém z kolekcií D1. Je tam veľa, neviem koľko, priznám sa, že neviem koľko, je to tu napísané niekde, veľa odtieňov, ale skvelá cena, 3,99, takže to viem. Takže toto je úplne, že fajn. No a tretiou ponukou, ktorá je naozaj že parádna, je tento, by som povedala, taká hydratačná, ja tomu hovorím, že sérum mladosti pre mňa, pretože ho používam, je z kolekcií Nov Age a tiež benefity, a prečo by ste ho mali začať používať a čo sa stane, keď ho nebudete používať, sa dozviete v ďalších mojich videách. Takže ideme ďalej, no a tiež som zabudla na super cenu 6,39. No, ideme na rúže. Určite, ak patríte medzi dámu, ktorá sa rada líči, tak teraz ju trošku mrzí, že tie rúže, ktoré máte na sebe, nevidno. Ale ono to vôbec nevadí, pretože vy môžete rúž nosiť aj pod rúškom. Je fajn, no ale potom to prať, že tie rúška, je to trošku taký problém, teda z mojej skúsenosti hovorím. A preto firma Oriflame prišla s unikátnou verziou, alebo výmyslom, alebo neviem čo, ako to nazvať, rúž na pery, ktorý sa neotiera. Ani do rúška, ani do ničoho neutrete. Čiže naozaj vám treba potom vodoodolný odličovač na odstránenie. V prípade, ak by vám nesadol tieň. Čiže ja neviem prečo. Však sa v tom dá aj spať potom. No ale čo je výhoda? Znovu o týchto rúžoch budem hovoriť v ďalších videách. Ale v čom je výhoda tohto rúžu? Je to, že keď si objednáte 3, tak štvrtý máte zadarmo. Štvrtý, jeden. Máte zadarmo. Čiže treba si do objednávky zadať 4 kódy a jeden vám dá automaticky zadarmo. Môžete si dať aj rovnaké, keď nemáte radi zmenu. Ja mám, ale treba vyskúšať. Ešte chvíľku pri rúžoch zostaneme. Takýto krásny červený kufriček získate v prípade, ak si objednáte 6, dobre, má tam 2, 4, 6 týchto rúžov, tak ho máte len za jedno jediné euro. No toto sa naozaj oplatí, nemusíte si tie rúže kupovať vy. Môžete kľudne
jednej kamoške objednať jeden rúž, ďalšej dva rúže, jeden si objednáte vy, po prípade dva, už ich máte 5, no a jeden už niekomu odporúčite a máte automaticky za 1 euro tento skvelý kufrík. Kódy nájdete buď teda v časopise Business and Beauty, alebo v online verzii, ktorú vám samozrejme pošlem pod toto video, teda budete tam mať link, alebo ak neviete, kľudne mi píšte, budem veľmi, veľmi rada. Takže toto je kufrík. Na ďalšie produkty poďme, a to sú z kolekcií Novage. Tieto kapsulky, to sú vlastne pleťové kapsulky, ktoré sú unikátne. Tiež, prečo by ste ich mali používať a čo sa s vašou pleťou stane, ak ich nebudete používať, určite sa dozviete v mojich ďalších videách, pretože toto, poviem vám jednu vec, že odporúčame ich, alebo odporúčajú sa od 50-ky, ale ja ich používam už 4 roky, alebo 5 rokov, mám 44 rokov a tá pleť je úplne iná a zmenila sa asi v 5 veciach, alebo doslova, že v 5 veciach sa zmenila tá pleť a naozaj poviem, že ja som nadšená z toho. A viete čo, nepoviem vám viac. Sledujte moje videá a presne vám poviem, že prečo by ste ich mali používať a ako to vyzerá na pleti, keď to použijete a keď to nepoužijete, lebo to je neskutočný rozdiel. Prečo je to Business and Beauty? Pretože ak si objednáte dve balenia, tak tretie máte automaticky zadarmo. Využite to, lebo toto je ponuka, ktorá sa neopakuje a naozaj sú výborné. Takže určite odporúčam. Ďalšia vec, zostaneme ešte pri olejoch, sú z kolekcií Wellness by Oriflame. Na tomto ja fičím už 14 rokov a nedala by som to za nič na svete. Tiež je k tomu ďalšie video, ktoré nahrávam. A v tomto videu vám zhrniem všetko, aké účinky má, prečo by ste ich mali používať, čo sa deje s vašim telom, ak vám chýbajú omega-3 mastné kyseliny, odkiaľ sa získavajú omega-3 mastné kyseliny. A jediná vec, ktorú vám poviem, je, že keď si objednáte 3 balenia, tak ich máte za zvýhodnenú cenu po 7,99 za kus. Takže toto je jediná informácia, ktorú vám poviem, ale jednu vám predsa prezradím. Ak máte časté bolesti hlavy, tak určite si omega objednajte a vyskúšajte, lebo mne to pomohlo, mne to zmenilo život a nedám na ne dopustiť. Takže omega-3, mastné kyseliny. Keď si objednáte 3 balenia, každé jedno balenie máte po 7,99. Ideme ďalej. Myslím, že 8 alebo 9 ponúk som tu videla. Aj vy máte radi veci zadarmo. To každý. Každý má rád veci zadarmo, keď to môžete získať. A úplne najlepšie je, keď vám vaše výrobky donesie kuriér a neplatíte žiadne poštovné. Preto firma nám ponúkla tú možnosť, že ak máte menej objednávku, vlastne menej ako 100 bodov, tak poštovnému zabraníte alebo sa získate nulové poštovné vtedy, keď si do košíka zabalíte alebo pridáte zubnú pastu z kolekcie Optifresh. Tieto zubné pasty sú naozaj výborné. Ja ich používam už 14 rokov a fakt poviem, že spevňujú sklovinu, ďasná, zabraňujú krvácaniu ďasien a majú ďalšie benefity. A vidíte, aj o tom by som vám mohla nahrať video. Pretože sú tak výborné, unikátne. Ale poďme naspäť k tomu. Čiže ak máte objednávku, ktorá je nižšia ako 100 bodov, zadáte tam túto zubnú pastu, ktorá je v takej špeciálnej kolónke, že neplatí poštovné. A táto zubná pasta vás vyjde asi, v prípade, ak si dáte poslať balíček na poštu alebo do servisného bodu, tak vás vyjde len 3,70. Čiže keď máte poštovné nejakých 2,10, tak máte túto pastu za 1,60 €, čo si myslím, že je úplne že super. No a v prípade, ak si objednávate kuriérom domov balíček, tak vás táto pasta spolu s týmto mydlom vyjde len na 4,90 €. Tiež sa to oplatí, je to fajn, a
V prípade, ak by ste nevedeli, ako urobiť objednávku alebo ako si tieto produkty do objednávky vložiť, tak ma prosím vás kontaktujte. Ja vám veľmi, veľmi rada s týmto pomôžem. Takže toto je zadarmo. No. Určite viete, že v katalógu číslo 2 prišla novinka s bižutériou, ktorá je z kolekcii Norsken. Som chcela podať úplne niečo iné. Taká som dneska roztatárená. Norsken. A táto kolekcia je krásna. Sú to veci, ktoré ja viem, že teraz sa veľmi nečačkáme, nechodíme medzi ľudí. Ale však nebude to trvať navždy a večne. A v prípade, ak si v katalógu číslo 2 a 3 urobíte objednávku a táto objednávka bude za 100 eur, tak automaticky tento krásny, ja by som povedala, že taká luxusná taštička je len za jedno jediné euro na tieto produkty. Je to super, dobre to vyzerá a je to také fajn. Takže ak máte možno nejaké klientky, ktoré si ešte objednajú nejaké produkty z tohto, tak to určite využite. Nezabudnite, že vždy si musíte tento kód zadať do objednávky. Ak ste v katalógu číslo 2 robiť objednávku a máte tento biznis časopis, nemusíte si ho bežať kúpiť do trafiky, a urobili ste objednávku za 100 bodov, 200 alebo 300 bodov, tak si vyberáte z týchto produktov, ktoré sú v tomto časopise Business and Beauty. Máme ich aj na stránke, aj na Oriflame stránke. A funguje to vlastne tak, že sú tu produkty, ktoré sú za 100 bodov, sú tu produkty, ktoré sú za 200 bodov alebo 300 bodov. Ale ak ste urobili za 100 bodov, tak si vyberáte vždy iba jeden produkt za super ceny z týchto produktov. Ak máte 200 bodov, tak si objednávate 2. Ak ste mali 300, tak si môžete zobrať túto super kabelku len za 9 eur, čo si myslím, že je úplne že super. Môžete to vlastne využiť, ale pozor, tento šampón a kondicionár je zamenený za tekuté mydlo a klasické, ježiš, teraz neviem, či mydlo, alebo krém na ruky, len za 3 eurá. Tuším, áno, len za 3 eurá. A ostatné veci sú fajn, to sú ináč dva krémy, denný a nočný z kolekcii Optifresh. Nie z Optifresh, Optimals. Optifresh. No čo sú Optifresh? Napíšte mi potom pod toto video, že čo je Optifresh. A potom je tu pánska toaletná voda, taká citrónová, svieža, veľmi dobrá, tiež za 3 eurá. A vôňa volare. Takže toto sú produkty za vašu odmenu, za vašu objednávku v katalógu číslo 2. No, neviem, či tu ešte niečo nájdem, čo som vám chcela odprezentovať. Hľadám. Takže chvíľka napätia, ale nič. Takže toto bol časopis Business and Beauty. Ja vám veľmi, veľmi ďakujem, že ste si pozreli toto video. Veľmi ma potešia vaše palce, poteší ma vaša akákoľvek spätná väzba, či už srdiečka, alebo mi napíšte, čo vás z týchto ponúk najviac zaujalo. A budem veľmi rada, keď si pozriete aj ďalšie videá, ktoré som pre vás z tohto časopisu nahrala a nájdete ich na mojej facebookovej stránke Studio Sisa. Teším sa a želám vám všetkým krásny deň a nezabudnite sa usmievať. Ahojte!